Dneska som sa rozhodol, že spravím také videjko, spravíme si taký edit s týmto autom. Budeme na to využívať aj prísavku, ktorú som v minulom videu kúpil a chcem ju teda vyskúšať aj na exteriéri auta, nech vidím, že ako drží. Zabudol som si lano, takže tú kameru nemôžem poistiť, jak keby že znútra auta, že ju budem držať. Čiže budem sa spoliehať, že tá prísavka to jednoducho potiahne, ale nemám skúsenosti, že by sa niekedy nejako odtrhla, takže budeme veriť a ukážeme si ešte aj nejaké zábery, ako sa natáčajú auta, ako natáčam auta ja a let's do it! A vlastne ešte jedna taká výhoda, ktorá plynie z tohto ovládača, je tá, že môžem hocikedy vypnúť a zapnúť nahrávanie. Tým pádom nebudem mať na karte nejaké ale teraz ma to celkom stráca inak. Skúsim dať tracking na mňa, OK. S týmto ovládačom stopnem video, zapnem video, kedy chcem. Môžem si robiť 30-sekundové klipy, môžem si robiť minútové klipy, nemusím mať, že 10 minút jeden záber a potom to stopnúť, čím ušetrím aj miesto na karte a hlavne miesto na karte v podstate a potom vlastne aj v počítači. Ďalšia výhoda, ktorá plynie z tohto ovládača je tá, že si môžem tie uhly meniť, čiže za jednu jazdu dokážem mať aj 3 alebo minimálne 2 rôzne uhly, tým, že môžem kameru otočiť niekam a jednoducho nemusím za každým zastať a prestavovať to na ďalší uhol. Akože jasné, že musím zastať, keď šoferujem, lebo nemôžem sa pozerať na tento displej. Ale keď napríklad točím ako spolujazdec alebo stojím na semafore, tak si môžem úplne s kľudom prehodiť hociaký iný uhol a nemusím vystupovať z auta. Mám nejakých zopár záberov natočených, nemal som to nejako extra premyslené, skôr som tú prísavku umiestnil tam, kde mi to napadlo. Ale myslím si, že z toho vzniklo fakt dosť dobrých záberov. No a teraz si dáme ešte druhú časť. A to je tá, že chcem auto natočiť aj staticky, urobiť nejaké také najazdy naň a možno nejaké pekné detaily, takže poďme na to. Ja si upevním sem GoPročku, teda nie GoPročku, ale DJI Osmo Action 5. Samozrejme, to by som nebol ja, keby som si nezabudol na túto kameru mount, čiže si ju nemám vôbec ako upevniť sem, čiže budem sa to snažiť nejako inakšie vymyslieť. OK, ale sme moc v tme. To som si teraz všimol, čiže by som sa chcel presunúť niekde sem, na toto miesto a skúsiť to nahrať radšej tam, lebo je to také, že presne na tom jednom mieste preniká slnko a môže to vyzerať fakt dobre. Pár záberov mám teda natočených, zabil som tým asi aj 10 minút, ale myslím si, že dokopy s tými zábermi, ktoré sme točili zvonku auta, s tou prísavkou, to bude vyzerať pomerne dobre. No a tu je výsledok, napíš mi do komentáru, čo si o tom myslíš. A ja ti ďakujem, že si dostal až sem a vidíme sa na budúce pri takýchto videách. Ak ťa zaujímajú takéto videá, tak mi určite hoď odber, napíš komentár, hoď like. Každá jedna z týchto vecí ma poteší a vidíme sa na budúce. Čaute. Back. Choose your weapon, slaying with no regret.